Dneška budem rozprávať ja, bo máme vážnu tému. A ty si často zbreptáš. Ta budeš môj asistent. Abo sluha, alebo otrok. Jednoducho podriadzený. OK, pampi. Však ticho! Ani muk som povedala. Môžeš začať zmákať. Co pomáha každému pšikoju v našej svorke? Co pomáha, keď máme rytké hoveno jeno? Alergiu? Abo kožné problémy? Ha? Je to humak, ktorý môj sluha kupuje na modralekareň.sk. Máme tu tri formy na ukážku. Pre mňa vo v praškovej forme, dobre ešte pre myša zo z konzervu. Samozrejme, ja mám najväčšiu misku z celej svorky po spravodlivosti. Pre Aliho vo v tekutej forme, bo granulovú dietku, že by mu lepšie vpilo do granulkoch. Podaný môj, jedno pohľadka nepoprošim. Dobre, ideme ďalej. A pre Zenu, super čongo bongo či koliko bombastiko vo vstrikačke, mega silný, ďab ho tam, hi hi, barš mi to bolo. Tak mi dá, co by chodí zo zadečku. Maťu, daj mi ho chutať také poste bez jedzenia. Och, ty, tvarím še, že mi to chutí. Ani veľmi nepampi. pampi. Pšikové kolegové, papkajce to zasadne zo skrmnú dávku. Toto vo vstrikačke je super mocné. Še to dáva, keď je pšik vo veľkým streše, abo napríklad, keď je otraví. Nám Na muž humak nieraz zachránil zadek. A to doslova, bo nás bolelo od hnačkoch. Však znaš, jak to nepríjemne, keď ščipe zadek. Nemaťu, ty še krabeš. dobrá práca. Pou, voľno čekám taký výkony na budúce. Nezapomnite, huma kupujeme na modralekareň.sk. Keď papkám, som taká krásna, ako hviezda jasná. Oh yeah.